pochopiť to, že čím má menšiu tú dieru, tým mám vlastne menší prietok, ale ide o to, že keď používam jednotku, keď potrebujem mať viacej riadenia, a pretože auto menej roluje. Pretože tlmič je hustejší, auto menej sa naklápa, je agresívnejšie, je reaktívnejšie, skôr behnem do tej zákruty, ale je náročnejšie na jazdenie. Keď je malá trakcia, tak sa s tým pádom zväčším priemer piesnice na 1.2 alebo 1.3, je ľahší prietok, je to mäkšie a v tom momente auto aj jasne sa naklápa, čím dosahujem tú väčšiu trakciu. Takže dá sa to vyriešiť aj tým, ale ťažko povedať, že či by ste, čo taký normálny, taký štandardný jazdec by dokázal pocítiť ten rozdiel, ťažko povedať. Ja to cítim, takže keď som na veľkých závodoch a jedná sa mi fakt akože o to, aby som dosiahol čo najlepší výsledok, tak v tom prípade ja prelejem ten olej, ale pokiaľ som na nejakom závode málo času medzi jazdou, tak si kľudne príjmem tie diery a s tým dosiahnem vlastne aj tú hustotu hustejšiu. Takže kľudne sa dá riešiť aj týmto spôsobom. Ale máš pevné písky, ne? Ja používam písky a ja používam pevné, pretože ja viac menej 99% ja používam jednotky priemer diery a trojdierové. Tridierový a 1:1. Ako hovorím, malá trakcia, začiatok dňa, urobiť auto agresívne, urobiť ostrakciou 350 olej. Cez deň, keď už to zapichuje, prekacuje, ísť do toho hustejšieho oleja, 500. Keď mi to zapichuje a pritom mám strašne malú trakciu zároveň, aj taký typ koberca je, vtedy idem 500, dozadu 400. Toto je hlavne dobré aj v šikanách. Čím predom ukludním a zároveň mám aj trakciu na zadok. No, ještě naposledy přeruším, dejte se, jo, mně připadá, že se stydíte, takže se klidně ptejte, o toho tady Maťo je, jo, klidně to finále ještě kousek počouknem, nebo to po případě, když potom bude zájem, tak v Trenčíně na tom finále, kterou jste se dočetli 31. května, tak tam můžeme třeba v sobotu večer udělat něco takového, že dneska jste to všichni ocenili, nebo většina z vás a přišli jste pozdě a takovou tu zajímavou věc, jak se postupuje na každou jízdu a co se dělá, tak jste všichni zameškali. Pokiaľ nemá niekto otázky, tak ja to môžem ešte zopakovať. Martina, prosím tě, tak nevím, jestli to neříkal, protože jsem čekal trochu pozdě, co planetový diferát a jízdní vlastnosti auta, jak to vidí? Planetový diferát, no, planetový diferát má veľkú výhodu v tom, že nemusíte ho robiť. Momentálne ten, čo ja používam, to je vlastne nejaká firma pre viac podnoskov, ten má ten problém, že tečie, nedrží dobre a aj zúbky chodia veľmi náročne, takže to dá dosť veľa roboty na to, aby ste si ho zbrusili a správne nastavili tak, aby fungoval správne. My pracujeme na našom diferenciáli, ktorý samozrejme bude riešený tak, aby bol, keď si ho zmontujete, aby ste na to nemuseli nič robiť, vlastne zmontujem, nalejem olej a idem a nemusím to riešiť, pretože nebudem mi tiesť ten olej a všetky tieto neduhy tohto diferenciálu vlastne my vyriešime. Len ešte to bude trošku trvať, neviem, ťažko povedať, ale viac ako, no, nemôžem povedať presný dátum, lebo náhodou zmeškáme a každý mu bude nadávať, ale typujem, že tak mesiac. Není to nějaký zázračná věc, když to pevného si dopředu si dám planetový diferát a bude to třeba jezdit jinak? Ešte jedné vlastnosti by som povedal to, že pre normálneho toho priemerného jazdca vlastne jedným má výhodu to, že ho nemusím robiť. Pre mňa, keď som ho skúšal a testoval na viacerých dráhach, tak viem, že keď je malá trakcia, tak je lepšie používať guličkový, pretože guličkový chodí ľahšie, nedrhne a v tom prípade mám viacej trakcie. A ako náhle sa trakcia zvýši a potrebujem mať agresívne auto, že ho mám málo dotáčavé, tak s týmto planetovým diferákom mám viacej riadenia. Ale to sa dá samozrejme, že ovplyvniť aj hustotou toho oleja, ktorý tam použijete. Keď je veľmi vysoká trakcia, tak som používal 1000 a teraz momentálne používam asi 800 vlastne na hodičku. Máte si nejak nastaviť diferát teda, ten guličkový? Kuličkový, tam je dôležité, ako ho spraviť správne? Dôležité je pred správne ho zabehnúť. Takže keď začne mi ísť zle diferenciál, cítim, že už začne tam tie guličky cítim, v tom prípade ho rozoberiem, vytiahnem platničky tie dve, ktoré na šmirgli zbrúsim, aby nebolo vidieť tá rýha jazdná. Dám dosť veľa vazelíny na tú jednu stranu, na ktorú idú guličky. Zmontujem ho dokopy veľmi jemne, aby chodil veľmi ľahúčko, nezaťahnem. Nahodím si ho do auta,
a treba ho dôkladne zabehnúť. To znamená, že si chytím jedno koleso, držím plyn, držím jedno koleso, druhé nechám bežať na voľno, potom ho prechytím na druhú stranu, aby si vlastne tie platničky s tými guličkami sadli aj s tým a potom ho postupne doťahujem. Čo je dôležité, najdôležitejšie je, aby ten diferenciál chodil ľahko, aby nechodil ťažko, ale nesmie ani preklzovať. To znamená, že si chytím jedno koleso, chytím si osúbené koleso a skúšam, či sa mi pretáča. Keď sa pretáča, viem, že je málo zaťahnutý, musím viac, ale zároveň musím dbať na to, aby keď si ho chytím, aby chodil týmto spôsobom ľahko. Ako nie je to žiadna veľká veda, najdôležitejšie je prebrusiť platničky, správně namazat a správně zaběhnout. Nič zložitejšie v tom. Ale přece ty kroužky velký se vydírají daleko méně než to axiální očisko. To v tom dělá daleko větší drážku než v těch velkých. Keď som na veľkých závodoch a sa chcem spoľahnúť na to, aby sa mi s guličkovým, aby mi počas jazdy neodišiel, tak ja ho robím viac menej po každej jazde. Mám na to čas, mám tam 3 hodiny a prebrusím po každej, ale axiálu sa za celý závod nechytám. Až keď prídem domov, až po tom jednom závode, po 2 závodoch, si zbrúsim takisto na tej platničke za toto axiálu. Ten axiál nemá taký vplyv na chod vlastností, ako vlastne tie platničky, áno, axiál nemajú taký vplyv na jazdné vlastnosti toho diferenciálu, ako tie veľké. A ty podložky v tom axiálu používáš ty rovný nebo s tým vybrání? Teraz máme nové sa vybrání. Tie tak nevypali tú drážku, teraz to používam. A dávaš tam nejaké nebo vlastne? Do axiálu sa môže dať aj grafika, ale aj normálna vazelína. Na kuličky klasické, iba diferáková. Ale to nový axiální ložisko už nejde přebrusit, protože už má vybraný ty... Ale toto tak nejde, takže to vydrží. Jasně. A keramické ložiska nevybírají se jako náboj? Nie. Výhoda keramických guličiek je to, že ten diferenciál chodí trošku jemnejšie. Ale životnosť to má, je to pravdepodobné, že tvrdšie alebo tie keramické, ale životnosť by som povedal, že to má rovnakú. A když mi chodí do víc zatáček do smyku, jak to kdyby jako aby to nechodilo do toho smyku? Tak zopakujem ten môj začiatok teda. Ešte nejaké iné otázky? Toto je ten začiatok, čo som spomínal. Já ještě mám teda otázku jednu takovou lehce zajímavou. Jezdíš elektro, ale jezdíš i spalováky, docela dobře. A zajímalo by mě rozdíl mezi jízdou s elektrou a se spalovákem. Na elektře, nevím, já teda určitě si nastavu neutrálně nějaký brzdný účinek. Jestli tohle se používá na spalováky. Myslíte? Ten brzdný účinek třeba neutrál, jo? Nebo jestli tam prostě to Při spalováku vlastně já nemám regulátor. Tam já brzdím servo. No, takže nedává se nějak. Nie, normálne nastavujem si samozrejme, že silu brzdy, podľa potreby každý si už nastavuje šplatou, tak ako... Ale neutrál, prostě Neutrálne nemá. Tak jak to prostě je. Nemá, to tam nie je autobrzda alebo niečo také, ako to na týto. Takže kdyby dal třeba servo trošku do minusu, tak to se nedá. Nie, to nepoužívam vôbec. Skôr si nastavím tuhosť brzdy pritiahnutím alebo vlastne na vysielačke. Chlapec odišiel, čo chcel vidieť. Ešte nejaká otázka?